Toto je barangaj Maligola, ktorý je súčasťou El Nida. A ja vám teraz ukážem, ako to vyzerá v uliciach El Nida. Takže najprv sa tam nejako treba dostať. A o chvíľočku som v tom centre. Takže ďalej sa skútrom už nedostanem, tak ideme pešky. Tuto začína žiť zhruba niekedy až k večeru. A taká špička, kedy sa tu žije, je medzi 10. a polnocou. Ako všade inde, samé suveníry, a tak z niečoho žiť musia. Rôzne karaoke bary a takto to tam vyzerá. Čo na to povedať, no? A ešte skúsim zájsť na pláž, ako to vyzerá v noci. Tak toto je pláž El Nido. Je tu hlavný prístav, odkiaľ lode vozia turistov na rôzne ostrovy. Oni ponúkajú nejaké túra A, B, C a D. A daný host si môže vybrať, kam sa chce vybrať a za čím. Od šnorchlovania až po potápanie. A kajakovanie v krásnych lagunách. Ináč tie pouličné street foody ponúkajú napríklad niečo takéto. Od sladkých až po nejaké pečené črievka. Alebo aj palacinky. A samozrejme nechýbajú všade nejaké bary, kluby, kde sa dá piť a zabávať.